Čaute, dámy a páni, vítam vás u ďalšieho videjka. Dneska si ideme navariť dačo fajné, keďže idú byť Vianoce, hej, pripravujú sa, budú sa pripravovať rezne, ryby a nám sa to nechce, proste nechce sa ti čakať, kým prídu Vianoce, tak si ideme dneska urobiť Gordon Bleu. Máme tu suroviny po stole a na Gordon Bleu budeme potrebovať kuracie mäso, plátky šunky a syra. My dáme cheddar, nech je to krásne farebné. Rajčinky na také dozdobenie, nech to na tom tanieri vyzerá. A urobíme si pyrečko zo zemiakov a hrášku, nech to pyrečko je troška krásne, zelené. Nech to proste dobre vyzerá. Máme tu veci aj na vyprážanie. Budeme potrebovať vajca, hladkú múku, strúhanku a olej na vyprážanie. Maslo dáme do zemiakov, nech sú fajné a samozrejme korenie, nech fajne pripravíme to mäsko a samozrejme zeleň nejakú, nech je to proste krásne. Takže nejdem to ďalej naťahovať a poďme na to. No, takže ako prvé ideme si pripraviť Gordon Bleu. Takže zoberieme si nožiček. Ja použijem malý, no s veľkým, to náročné veci a ešte nie som taký veľký zbojník. Takže urobíme si Gordon Bleu, počistíme si mäsko, nech je krásne od týchto, ako sa hovorí, špinavostí. A urobíme jednoduchý prierez, aby sme pekne mohli mäsko plniť. Roztvoríme si to pomaličky. Aby sa nám lepšie obalovalo, ja si to mäsko troška aj pobúcham. Keď sme si mäsko pekne nabúchali, nemôžeme zabudnúť samozrejme na korenie, čiže dáme sol, netreba to prehnať samozrejme, korenia, no, potom pridáme plátok šunky, ja dám jednu, vy si môžete dať koľko chcete a dáme 2 plátky cheddaru. Potom mäsko zabalíme. Ja sa budem takto snažiť troška zarolovať. Nech to vyzerá. Nech to vyzerá dobre. Tunak nám vykúka, ale no. To sa zmení, keď ho budeme obalovať. Tuto troška pobúškame. Nech sa ten spoj prilepí. A máme mäsko hotové. Keď máme mäsko hotové, ideme si urobiť základ, aby sme mohli mäsko obaliť. Takže rozbijem si 3 vajíčka, 3 týchto mojich malinkých zbojníkov, ktorí sa tu na mňa usmievajú a ja im idem takto pokaziť život. Jedno. Dáme si sol do vajíčok, posolíme. A ja mám tu takú maličkú vychytávku, že pridám mlieko, nech je to fajne svižné. Teraz ich pošľaháme a môžeme obalovať. Vajíčka máme pomiešané, ideme si teda pripraviť trojobalík, ale ešte predtým si tu poupratujem, nech tu nemám bordel. No,
už mám taký krásny poriadok, takže ideme začať. Prvé dáme do múky. Potom dáme do vajíčka. A potom do strúhanky. Potrebujeme to poriadne popritláčať, keď budeme vyprážať, aby sa nám to nerozlepilo, potom to už nebude Gordon Blue, potom to už proste nebude ono. Takže poriadne porozsýpaš po stole, nevadí, upraceš. A keď máš, tak môžeme ísť vyprážať. Takže ideme si urobiť prílohu. Zemiačky si nakrájame na malé kocky, no v podstate je to úplne jedno, lebo aj tak ich potom budeme pučiť. Rovno si môžeme už aj presýpať hrášok, ale pár hráškov si môžete nechať. Ja si ich určite a rozhodne nechám, lebo budeme s hráškom ešte aj dizajnovať. Vysypeme si hrášok, ostatok si dáme naspäť. Dobre, hrášok si dáme zatiaľ sem. No, čiže ideme si urobiť zemiaky, ale keďže ja mám takýto povrch, takže sa mi bude doska šmýkať, preto si tam dám utieročku. Nech sa mi nešmýka. Takže ideme si nakrájať zemiaky na kocky. Nech sa nám rýchlo urobia, tak ja ich spravím na malinké kocečky. A dám ich do hrnca. No, zemiačky máme nakrájané. Musíme ich ešte premiť, nezabudnite hlavne tie zemiaky premiť a ideme variť. Sme už pri šporáku a ideme teda dať variť hrášok a zemiaky. Zemiaky si poriadne premijeme, osolíme vodu a s hráškom takisto dáme vodu a osolíme troška. No, zemiaky si premijeme, premievame ich dovtedy, dokým voda nebude úplne že čistá. Poriadne premáhame. Keď už budeme mať zemiaky úplne premité, napustíme vodu, aby zemiaky boli ponorené a dáme tam sol. To isté urobíme aj s hráškom. A hrášok netreba veľa variť, iba tak, aby bol mäkký. Zapneme si a samozrejme aj hrášok. Nie veľa, iba tak kúsoček osolíme. Budeme čakať, kým sa to spraví. No, hrášok ochutnáme, či je hotový. Je mäkký. Hrášok si predsedíme. Tak. Dáme ho naspäť. No. Teraz na zjemnenie, keďže ideme urobiť pyré, dáme smotanu. Zalejeme smotanou. Dobre, a ponorným mixérom poriadne pomixujeme. Nech sa nám z toho spraví také pyrečko. No, keď máme poriadne pomixované, pyrečko prepasírujeme, aby sme tam nemali žiadne šupky a tieto zloby. Keď to máme hotové, tak to necháme v hrnci. Počkáme, kým sa nám uvaria zemiaky, zemiaky popúčíme a potom ich dáme semka a zmiešame ich s tým pyré. No, zemiaky
Máme hotové, takže si ich predsedíme. Zemiaky dáme už sem. Dobre. Pridáme tam masielko. Popučíme trocha. Pridáme ešte mliečko. A teraz mixérom pekne pošľaháme. A pyrečko máme hotové. A keď toto všetko máme, tak konečne môžeme ísť vypražať mäsko. Takže zapneme. Pridáme olej. No, necháme olej, nech sa rozpraží a môžeme začať. Ideme na to. Ideme vyťahovať. No, keď mäsko máme takto hotové, tak môžeme i servírovať. Ideme stylovať. Takže na tanier si dáme zemiačky. Urobíme takúto slzičku si. Rozkrojíme si gordon na polku. Môžete sa pozrieť, ako nám krásne ten syr vyteká. Už aj nejakú ozdobku. Prekrojíme si rajčinky. Dáme hrášok, ktorý sme si nechali. A nakoniec si dáme bylinku krásnu. Voilà, náš pokrm je hotový. Naše fajné jedličko je hotové, takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, napísať niečo pekné do komentu a my sa uvidíme u ďalších videjkách. Tak zatiaľ čaute a dobrú chuť.